Vážené dámy a vážení páni, teraz nasleduje pani Zita Furková, členka divadelného súboru Astorka Korzo 90, ktorá vám predniesie odkaz bývalého arcibiskupa Roberta Bezáka. Následne tento istý prejav preniesie po maďarsky pani Mária Vrabcová. Nech sa páči. Jona Podkyvánok. Dobrý deň prajem. Vážení prítomní, milí priatelia, príbeh o spravodlivosti dostal vlastné meno. Je to príbeh Hedviky Žákovej Malinovej a zároveň aj osobný príbeh o našej spoločnosti. Umožnil nahliadnúť do nášho najhlbšieho vnútra, do podstaty nášho života. Úcta k človeku, tolerancia, ochrana osobnej dôstojnosti a súcit s ukrivdenými nie sú iba nadstavbou, ktorú z času na čas priradíme k realite života, ale musia byť jej fundamentom. Bez aktívneho a ústavične prítomného úsilia o spravodlivosť sa život človeka komplikuje. Dochádza k jeho rozštiepeniu a stáva sa trápením. Preto si v ochrane týchto základných hodnôt nikdy nesmieme dávať na čas. A nemôžeme ich odsúvať pre budúcnosť. Ak zásadný postoj, podpora a pomoc meškajú, začínajú neospravedlniteľne strácať svoju všeľudskú hodnotu, lebo sa už nikdy nemôžu autenticky priradiť k čoraz viac sa vzdialujúcej bolestnej skutočnosti. A ak s nimi meškáme príliš, riskujeme, že krivdy spáchané sa stanú nenapraviteľnými a týkajú sa čoraz širšieho okruhu ľudí. Veď z Hedvigy študentky sa už stala Hedviga manželka a jej úsilie o spravodlivosť sa osobne dotýka aj jej manžela. Hedviga je aj matkou, preto spravodlivosť sa stala súčasťou života jej dcery a syna a je aj vážnou súčasťou života jej rodičov a blízkych. Tu nie je nezaujatých pozorovateľov, lebo osudy ľudí sa prekrývajú, všetci sme sa už stali súčasťou jej nevyriešenej minulosti i bolestnej prítomnosti. Hedviga potrebuje naše osobné sprevádzanie, blízkosť, podporu. Tým viac, že ona, žena, stojí pred okolitým svetom v ťaživej osamelosti. Veď ona ani nechce chrániť len seba samú, chce chrániť svoju rodinu, svojich najbližších. Preto považujem za svoju osobnú povinnosť, aby som sa spolu s vami postavil vedľa nej a podporil, povzbudil ju v tomto ťažkom boji. Nech je naša blízkosť pri nej prejavom zásadnej pravdy, že obrana spravodlivosti a ochrana ľudskej dôstojnosti sú dôležitejšie než akékoľvek iné ciele a záujmy. Robert Bezák, arcibiskup.